Takže ľudia, stiahol som si na mojom starom mobile nový účet Brawl Stars. No, počkej, vypadla mi Wi-Fi na. Stále iba Wi-Fi musím preadzovať v tomto dome našom. Nabehni už, no. Dobre. Mám nový účet na tomto, som si stiahol. No, dobre. Nie na nič. Mám Shelly a Rajnitu. Mám nový účet, lebo toto som bratovi založil. A ja som taký, počúvajte, ja som taký Maďar, že som si nevšimol, že tu, ja som si nedal ten starý účet, kde som mal Larryho a Veryho, ne, ja som ho chcel späť. Nevadí. Dobre, volám sa Moon20 hrá, veď kanál, toto je na tom starom mobile, mám ten kanál, na tom novom mám Moon20 gamer, tak mám Moon20 gamer. No, pokiaľ, idem zabiť. Ja som dal pokazať všetko na okolo. Pokiaľ. Dobre, poďme. Teraz musíme... Bow a Brock. Dobre, je po Brockovi. Dneska si zahráme taký part. Začiatok. Na tomto. A bude z tohto vychádzať každý druhý deň party. Že teraz je nedeľa. Druhý part 2 vyjde v útorok. A part 3 vyjde štvrtok. Takto. Každý deň budem iné video natáčať, ale nie o Brawl Stars, aj o Robloxe, aj o inom. Chápete? Toto bolo každý druhý deň, dám ešte pár čísel, alebo takoľko. Tak to môže, poď. Ale... No, super. Toto vyčkáva. Let's go get him. Poďme. Poď. Ale ja ani Shellynu nedám na 10. A už mi tretí brawler spadne. To je El Primo. Koho si mám dať? Napíšte do komentárov. Ja by som si dal Daryla, mám len na starom účte. Dobre, ideme upgradeovať Shellynu, dáme aspoň na daleko. Čo mám? Môj spolužiak Studio Planter, ktorý tiež natáča, má tiež Shelly, ale to je na Max. Ja neviem, to by som nerobil. By som dal najradšej 8-bita alebo Colta. Tí sú dobrí. Ja som chcel dať Colta. Ale videl som dneska na YouTube, že takto má všetkých brawlerov. Úplne, že všetkých na max. To by som ja nezvládol. To by som zvládol za 5 rokov. Určite rok a dačo. Ale Brock. Nespíme. Jaj, Nita. Ja. Ale... Bum. Poď. Dobre? Ja už na nej radšej nejdem. Aha, ona je tuto. Poď, yes. Neviem, na čo som dala ultimu. Neviem to ešte vyslovovať. No poď. IMZ je dole. To celé dobombardujem. To celé mapu. Fantastico. Tu si. Takže bol. Easy.
Ja si neviem odvyšľať piano. To komenty. Tu. Ako sa tu hrajú na tie hlavy. Dobre. Ok. No, neviem, čo to mi to bolo. No, dobre. Nie. Aj to nie. Jaj. No, Rare. Jessica. No, tu budem mať hneď. Nie. Dobre. A Jessica ešte nemám. I to bolo za koľko? Ja mám 0 gemíkov za 13. Zlá cena. Budem mať 0. Dáme si prvé zmeny. Elite Destink. Shelly. Začiatočné. Dáme zatiaľ na 3. Budem upgradeovať v ďalšom diele. El Primo. Idem El Prima. Alebo počkaj, nie tu. To bola druhá. Dám to na večera. Ja ich len chcem teraz dať aspoň na 2. V ďalšom diele ich budeme upgradeovať. V ďalšom diele ich budeme upgradeovať. No, dneska si vím... Takto, chcem veľa dielov vydať zo 20, alebo koľko. Alebo 10 stačí. Ja ale chcem zmeniť to, chcem aby ste to videli skôr. Tak 2 diely cez deň. Nevydám ich naraz, ale keď už toto video, čo natáčam, keď bude už mať 45 minút, že už som ho vydal tak 45 minútami, tak vydám toto. To zase bude trvať hodinu, lebo takéto videa 11-13 minútové trvajú dlho. A ešte vám chcem povedať, pondelok chcem vydať na môj hlavný kanál, ktorý sa volá tiež takto podobne, som vám to vravil Moon20 AMR pomočka. Potom 26 vyhral som. Tak. Tam vyjde video, kde budem upgradeovať moji browserov na môjom novom mobile. A ukážem vám, že vy ste tu videli, Edgara má na 26, ale mal som na 25, mám ho na 26. A teraz mám aj Franka na 25, no. Tak budete vidieť, budeme hrať tých brawlerov, tam chcem všetkých na 10 upgradeovať, nechcem mať menej než 10 na všetkých brawlerov. Epic? Please, really? Very ho. Nič moc. Proste, toto je výhoda na tom. My tu dám na 2. Zajtra vyjde takto, ako budem upgrade. Dneska, počúvajte, dneska chcem 3 videá dať. Každé budú o hodinu staršie, alebo o 2. Chcem tak vydať videá, lebo na mojom kanále chcem jedno vydať, na tomto kanále chcem vydať 2, na tom jedno, aj short urobím z tohoto, na ten, počkaj, ja short urobím z toho, čo budeme na hlavnom kanáli mojom, z toho, ako budeme upgradeovať brawlerov. El Primo nie. Z toho, ako budeme upgradeovať brawlerov. No. Ešte sa vám chcem poďakovať. Ďakujem za 10 odoberateľov. Konečne dajme 20. Prosím, dajte 20. Na môjom hlavnom kanále, myslím. Ne. Je to.
A tam sa dvaja sypali. Ale dobra. Chcem vydať proste video. Short, dávajte odporu. A to na tom starom účtu sa mi to vymazalo. Proste som si musel nový účet založiť. Tak, dávajte odber, chcem mať 5300 odberateľov. Tak a ja z tohto videa posledné showdown. Lebo už 10 minút natáčam, aj 10, no už 1 minúta chvíli. 10:47 minút. Aj, tak dávajte ten odber, poď. Chcem mať aspoň 30 alebo 20. Dávajte, prosím vás. Dávajte mi odber. Na mojom hlavnom kanáli to tak nevedie. Na tom toto vedie 60 na zliadnutí. Na tom mám Edgar na 25. Jaj, dávajte odber. Ja sa snažím byť čo najlepší. Zatiaľ ten začiatočný YouTube, no. Mne to išlo tak raz týždeň, že no. Čakaj, koľko je dneska? Som si 21, tak ja 3 dní. Tak za 3 dní mám 10 odberateľov. Ale počúvajte. Mne to vtedy 2 týždne alebo 3 týždne neriastú. To sa naučí. A potom keď som vydal, mám nové auto z Forzy, tak no. Tak sa mi stalo to, že mi to išlo riazno hore. Proste mi to vyriastlo na tých 1000. Až keď tie mačky, tuč. Také mačky, tak tie mačky mi dali ešte viacej, 14 000 zvolených. Počúvajte, to vtedy bolo neuveriteľné. A tu 100 odberateľov som vtedy dostal. Yes. Puste sa, 100 a dačo. Malo to 2000 lajkov a 100. Ľudia boli blázniví, fakt. Tak, a takto ma asi nahlásil, no. A som bol v prdeli. No, takže ja sa s vami učím a part 2 budete vidieť možno za hodinu, alebo za 2, alebo za 3. A zatiaľ, čau.